pondelok 7. februára sa na Skalickej radnici stretla primátorka mesta Anna Mierna so starostkou Moravskej obce Petrov, aby podpísali memorandum o spolupráci na projekte Revitalizácia lokalít Hájek a Mestská búda Skalica a Vesnická památková rezervace Plže Petrov. Cieľom projektu je vlastne celková revitalizace toho areálu vinařského, kde je asi 80 vinných sklepů. Nejvíce, co nás trápilo, byl nevyhovující stav rozvodu elektrické energie, takže tam budou pořízeny nová elektroinstalace, dále tam bude kanalizace odpadní a dešťová, bude tam nové veřejné osvětlení, nový mobiliář, nová komunikace a na začátku areálu vlastně vybudujeme takové návštěvnické centrum. Součástí budou sociální zařízení a vlastně prostory pro účinkující. A také součástí toho projektu bude rozvod vodovodu, ale bude jenom ve sklepních uličkách, budou tam vlastně odběrné místa pro jednotlivé sklepníky. Predmetom memoranda je záväzok zmluvných strán vyvíjať spoločné aktivity spočívajúce vo vzájomnej príprave tohto projektu s cieľom nadviazania dlhodobého partnerstva ako základu ďalšej spolupráce. Společně ze Skalicí, vlastně ze skalickými vinaři spolupracujeme asi už 40 let. Toto nás tak inspirovalo, ta spolupráce, a pevně věřím, že se nám podaří projekt zrealizovat, jak na české straně, tak i na slovenské. Já jsem velmi rada, že s paní starostkou a s obcou Petrov jsme začali spolupracovat hned na začátku našeho volebného období. Ještě v roku 2019 jsme se stretli prvýkrát a začali jsme se bavit o tom, ako by jsme mohli zrevitalizovat Skalický hájek, mestskou búdu, aby mohla sloužit turizmu, vinárom, aby ty akcie, které jsme tam teraz bývají, aby jsme jich měli v lepšom prostředí. Máme připravenou projektovou dokumentaci aj na mestskou búdu, aj na hájek, na revitalizaci. Táto projektová dokumentácia nám bude slúžiť na to, aby sme mohli dostať stavebné povolenie, tak ako hovorila pani starostka. Takže na jar tohoto roku očakávam, že by sme mohli byť úspešní v tomto. A teda tento projekt nám slúži na to, aby sme si mohli zažiadať o prostriedky európskych fondov, aby sme túto cezhraničnú spoluprácu urobili. Pripravujete aj nejaké iné spoločné projekty? Obec Petrov aj pani starostka veľmi úzko spolupracujeme. Ja sa veľmi teším na spoluprácu. Celý ten čas komunikujeme spolu nielen o tomto projekte, lebo sme robili aj také stretnutie vinárov, ktoré bolo pred 2 rokmi a chceli by sme v tomto ďalej pokračovať, takže sú to nielen vinári, ale druhá samozrejme veľká oblasť našej spolupráce je Baťov kanál, na ktorom my intenzívne robíme, pretože vieme, že česká strana v tomto urobila veľké kroky. To robíme my zase na slovenskej strane, takže cestovný ruch, vinári, Baťov kanál sú pre nás tie témy, s ktorými sa bavíme s pani starostkou aj s Petrovom.